Prakticky 2 týždne bolo približne 190 bytov bez dodávky teplej vody. Tieto byty sú napojené na kotolňu strednej odbornej školy. Riaditeľ tejto školy nás ochotne informoval o príčine prerušenia dodávky teplej vody. Problém je taký, že 31. marca vo štvrtok večer okolo 22. hodiny jednoducho buchla expanzná nádoba, ktorá zabezpečovala vyrovnávanie tlaku vody v systéme, no a prosto bez toho celý ten systém je nefunkčný. Od tejto kotolne je závislá celá stredná odborná škola, a tak bez teplej vody ostali študenti a náhradné riešenie museli hľadať aj obyvatelia dvoch bytových domov. Kotolňa je ako celá škola, všetko, čo k nej alebo v nej je a k nej patrí, je majetkom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Kotolňu pre Trenčiansky samosprávny kraj spravuje spoločnosť Biterm, ktorá sa stará aj o chod týchto zariadení. Dispečer vyštartoval na tvar miesta a zistil, že je únik z tlakového expandera, únik upravenej vody, čiže kotolňa nemohla byť prevádzky schopná stave. Zariadenie má viac ako 30 rokov, o čom svedčil aj výrobný štítok na expandéri. Táto porucha sa môže riešiť jedine výmenou celého tlakového zariadenia, nakoľko je to zariadenie triedy A, čiže podlieha štátnej inšpekcii a inšpektorátu práce, takže tam je nutná výmena. Podľa slov riaditeľa školy nebola iná možnosť, ako dodržať všetky zdlhavé administratívne postupy. Rovnako schválenie výmeny je v kompetencii Trenčianskeho samosprávneho kraja. Okrem iného musela vykonať obliadku poisťovňa a revízni technici. Bolo treba spracovať nejaký taký povedzme rýchly projekt opravy, čo to všetko bude obnášať, akými technológiami sa bude táto oprava vykonávať, teda čo, ktoré zariadenia tam dáme nové. No a potom musel prebehnúť nejaký prieskum trhu v zmysle zákona, aby sme teda získali dodávateľa týchto potrebných technológií na opravu, taký, ktorý bude v tých daných reláciách najlacnejší. Takže celý tento administratívny proces trval v podstate vyše týždňa, no a dneska už sa začína fyzicky s opravou, dnes je teda pondelok, 11. apríla, tak začíname fyzicky tú opravu zabezpečovať a ak sa nič neskomplikuje, tak v priebehu tohto týždňa by to malo byť urobené. Zástupca spoločnosti Bitern nám 11. apríla potvrdil tieto slová. Po obdržaní objednávky do 5 pracovných dní vieme zabezpečiť plnohodnotnú náhradu a sprevádzkovať kotolňu. Oprava by mala byť vyčíslená na viac ako 30 000 eur a v čase nahrávania príspevku sa aktívne pracovalo na sprevádzkovaní kotolne. Dodávka teplej vody by mala byť teda obnovená a havarijný stav by mal byť už vyriešený.